Pozrime sa na to. Aha, tu sa to stalo. Tak to je skrat Veľuša. Áno, takéto skraty sme u neho videli často. Je to úplne zbytočné v play-off za takéhoto stavu. O to nepochopiteľnejšie je pre mňa Veľušova reakcia, keď sa išiel hádať s rozhodcom. Ten chlapec toho veľa v hlave nemá.